Môžu byť včelie produkty liečivé alebo dokonca zázračné? Poviem jeden príklad. Dostal som nedávno e-mail od jedného pána, ktorý dokonca si u mňa nič nekúpil, ale dostal ako darček jeden z mojich produktov. Bol to balzam na päty. A ten pán, ako napísal, trpí celoživotne ťažkou neliečiteľnou kožnou chorobou, psoriázou, tak on si ten balzam aplikoval tam, kde má problém. Na hlavu, na tvár, na ruky. No a napísal mi plný vďaky, že ešte nikdy v živote mu nič tak nepomohlo na túto neliečiteľnú chorobu, ako ten môj balzam. Nemôžem použiť slovo liek, lebo to je v slovenskej legislatíve prísne strážené. Lieky môžu byť iba liečivá, ktoré sú oficiálne schválené ako liečivá. A na druhej strane tiež nerobím nejaké domáce mastičky, ako moja výroba je pod dohľadom Úradu verejnej hygieny. Ale ten ohlas, čo dostávam od zákazníkov, akí sú vďační, že ešte nič im tak nepomohlo, ako tieto prírodné produkty od včiel. Pritom používajú produkty z lekární, ani tie im nepomáhajú. A to mi hovorí, že svet ešte nerozumie celkom dobre tomu, aký prospech môžu mať ľudia z toho, čo robia včely.